Volám sa Robert Lichtner, som riaditeľom sekretariátu Dunajskej stratégie vo Viedni. Dunajská stratégia je inštrument 14 krajín Európskej únie a nečlenských krajín Európskej únie na to, aby sa podporovala spolupráca regiónov, spolupráca štátov, 14 štátov od Nemecka, od Čierneho lesa až po Čierne more v Ukrajine, Rumunsku a Republiky Moldavska. Dunajská stratégia priamo ovplyvňuje život 115 miliónov obyvateľov Dunajského regiónu. A spolupracujeme hlavne 14 štátov na tom, aby sa podporila spolupráca na regionálnej úrovni, aby sa podporila súdržnosť regiónov a v rámci toho sa podporujú nielen nadnárodné stratégie, ale aj implementácia projektov po celom regióne, to znamená regióne 14 krajín.